Magistr Filip Wagner je prostě milovník psů. Dobrý den, Filipe. Dobrý den. Jak to všechno začalo a čím se zabývá vaše společnost Dogino? Dogino začalo adoptovaním psíka z útulku, tohto krásného psíka Alex, ktorú sme si osvojili ako tyranu a psíka, ktorý sa túlal. Dogino, naša spoločnosť Innovations for Dogs, alebo Inovácie pre psov, sa zaoberá vyhľadávaním toho najlepšieho, najnovšieho, skrátka vychytávok pre psov po celom svete a snaží sa ho predstaviť klientom na Slovensku a v Čechách. Filipe, ukážte mi nejaké ty vychytávky. Co to máte na rukou? Na rukou máme lišinu. Lišinu je skratkou z anglického the leash in you, alebo teda vodítko vo vás. A pomocou tohto vodítka sa pán stáva so svojím psíkom jedným telom. Máte voľné ruky, napriek tomu ste stále spojení so psíkom. Úplne parádna vec, keď chodíte behať so psíkom, a neobťažuje vás vodítko, ktoré musíte neustále držať v ruke. Vodítko je flexi, teda odvíja sa a navíja sa a je inteligentné. To znamená, keď psík uvidí psíka, alebo holuba, alebo mačku, rozhodne sa, že ide, tak ho hneď zastavíte. Ak ho potrebujete zastaviť vy, naopak, lebo takto sa zastaví sám, rýchlým protipohybom ruky, dole, hore, do boku, vy zastavíte psíka. Zvuk, ktorý pri tom lišinu vydá, si psík spája s povelom nesmieš, nerob to. Vodítko je 3 metre dlhé, my veríme v Dogino, že psík by mal chodiť pri vás, to znamená psíka zároveň aj trénujete na to, aby bol pri vás. Ja si myslím, že to je výborné i pro seniory, ktorým sa vlastne nevyškubne třeba ten pes z ruky, anebo i pro deti. Naši klienti sú seniory, sú to seniory, ktorí sú o barlách, majú psíka, ktorý vie pri nich chodiť. Seniori majú väčšinou psíkov bišonov, maltezákov, yorkshireov, nie väčšie tie kategórie, lebo pri nich to môže byť celkom dobrý záber na ruku. Lišinu je pre psíkov do 30 kg. Medzi našich klientov patria aj vozičkári, ktorí potrebujú mať voľnú ruku, ale tiež si chcú užiť čas so psíkom a mať voľné ruky, aby sa s ním dokázali pohybovať. A na čo je tá malinká, ten nástavec na tej karabine? Nástavec na karabine nemá z lišinu nič spoločné. Je to náš ďalší produkt, ktorý sme priviezli z Ameriky. Volá sa Magic Latch. Jedna časť ide psíkovi na obojok, druhá zostáva na vodítku. Takže ja budu ďal psíka, čo jo? A rýchlo pripneme. Pripnutie pomocou magnetu. Nosnosť psíka 40 kg. Jak sa to aretuje? Nevyškubne sa z toho? Tak ťahajte. Skúste potiahnuť. Nevyškubne. A tam je šikovná aretace. No, to je bezvadný vynález. Co tady ešte máte? Máme tu ešte hračky Here Doggy. Hračka Kvíka. Počujete? Nepočujete. Alebo Kvíka na vyššej frekvencii. To znamená, počujú iba psíky. A ľuďom až tak nevadí. A na čo je táhle tá známka? Známka Dokentak je najnovejšia čipovacia služba pre psíkov. Psík ju má na obojku. A zo zadnej strany je tento QR kód, ktorý už verím, že väčšina z vás pozná. A v prípade, keď sa psík stratí, sa tento QR kód načíta smartfónom, ktorý už začína mať pomaly každý. A tak získa prístup na pejsko stránku, kde má psík vyplnený profil a takisto pán, to znamená, čo samozrejme má v tom profile, je na vás. A ten človek, ktorý psíka takto nájde, získa automatický prístup na kontakt na majiteľa. V prípade, ak zdieľa polohu na smartfóne, majiteľovi príde e-mail s mapkou, kde bol jeho psík načítaný. Takže urýchľuje to čas, keď sa psík stratí, aby sa hneď čo najskôr dostal späť k svojmu majiteľovi. Mě taky zaujalo, jak si děláte průzkum mezi svými zákazníky. Ako jsem povedal, snažíme se nájsť vo světě ty najlepšie inovácie, najnovšie. Snažíme se ísť s trendom. Nasledujeme trendy. Ďalšia naša inovácia, čo jsme si dali za úlohu, bude nezničiteľná hračka pre psa. Všetci sa nás pýtali,
aká je to hračka, ktorá sa nedá zničiť. Veľa výrobcov prehlasuje, že táto hračka je nezničiteľná. Ale veľa ľudí nám hovorí opak a psíky tiež, že táto hračka sa zničiť dá. Dali sme si teda za úlohu ďalší náš produkt priviesť na slovenský trh, ktorý bude nezničiteľná hračka. Aká to bude, sa dozvedia iba tí ľudia, ktorí sa registrujú na našich stránkach, lebo iba ním posielame informácie o nových produktoch a iba oni si môžu tie najnovšie produkty kúpiť 30, 40 až 50% zľave. Tento náš malý marketingový prieskum nám povie, či ľudia o tento produkt majú záujem a keď áno, tak sa dostáva na našu hlavnú webovú stránku Dogino.sk, ale už ľudia bohužiaľ si ho nemôžu kúpiť zľave. Preto je dobré, ak sa už zaregistrujete už dnes a budete vedieť o všetkom novom, čo príde na Slovensko do Čech ako prvý. Filipe, kde o vás zistíme ďalšie informácie? Všetko je na internete, aj nás nájdete na internete, sme e-shop. A na našich webových stránkach www.dogino.sk, ale aj www.dogino.cz sa dozviete o tom, ako sa u nás nakupuje, ako sa zaregistrovať, ako celé Dogino funguje a budete tak vedieť o všetkom ako prvý. Tak Filipe, je vidieť, že opravdu ty pejsky máte rád. Ať sa vám daří, děkuji za rozhovor. Ďakujem pekne. Tešíme sa na vás na Dogino.sk.